Takže čaute ľudia v ďalšom diele, v prvom diele. Ideme si zahrať opäť Brawl Stars. Takže začneme klasickým solom, potom až na koniec si dáme ranked. No, ak prehrám, tak video sa skončí, ak dvakrát prehrám, tak video sa skončí. Ak nie, tak video bude mať 12 minút. Áno, presne tak, 12 minút. Počúvajte, toto je taká normálna rozcvička na Edgara. Toto pre Edgara nevadí, že takáto rozcvička. Joj, to je ľahké pre Edgara. Počúvajte, viete prečo som dal na tichšie zvuk? Lebo potom ma nepočujete rozprávať. Tak mám ticho zvuk Brawl Starsky. No poď, aha, ona len taký malý. Nie. Super, Edgar, ale vidíš, čo si spôsobil. Takže rozcvičku 0. Rozcvička 0. Ideme ešte raz, vidíš, čo si Edgar spravil. Potom si zahráme všetky tieto a potom pôjdeme aj tieto, no. Tak skôr si zahráme týchto 6. Každé jeden musíme vyhrať. Každú jednu hru musím vyhrať. Potom ranked. No tak, ideme. Ešte mám čas. Ideme hrať, ideme hrať. Toto nemá odber, nagdá. To je dole také červené tlačítko, kto by to nepoznal. Všetci to poznajú. Ak na toto pozerajú Slováci, tak všetko rozumia. Ak dáky druhý, tak subscribe. Som to tak čudne vyslovil, ale inokedy to viem krajšie, lepšie. Takže vy sa ma určite budete pýtať, prečo nie si v škole? Lebo som chorý. Ochorel som. Áno, presne tak, ochorel som, takže pomôžte mi, aby som sa vyliečil, dajte odber a vy mi s tým pomôžete. Tak, snažím sa dosiahnuť 100 odberateľov. Nie, no, ale aj tak, 3. miesto, to je nič. To je dobré, ak mi tu dá čo pripočíta. No, pripočítal, no, dobre. Nový event. Nie, počkať, tu len teraz počúvajte. Pred chvíľou, pred solom som mal ešte vzadu ten zámok, alebo čo to bolo. A teraz mám toto. Čo? Počkaj, čo je toto? Don't back. Dobre, to je čo? Počkaj, čo mám šopenové? Čo sa stalo? Akože ja neviem. To som v tomto videu neočakával. Že toto v tomto videu bude. No, nič šopenové. Klasičky ťa oklamú. Proste klamári riadni. Aj, ideme hrať Gangrad. Dobre, tu nám pripočítal také bodíky. Tak, a ideme hrať toto. No poďte takí hráči, spavnite sa. Ja viem, že ste v škole, ale no, dobre. Aj studio po Angel je doma. O 4:00 jedáva pirule. A zase o 6:30. A klasický fight to je. Dobre. Edgar porazí všetkých, aj El Primo. Zoberiem Diamondy. Hej, ja budem brať Diamondy. Porazím všetkých. Dajte mi Diamondíky. Nesmú mňa. Hej, Diamondíky, poďte, padajte z neba, už som chcel povedať, z dáke diery padajte.
Dobre, Frank, ale ja... On ho rozdrtil. Dobre, Frank, zaslúžiš si teraz odmenu, tak. Nie. Akože teraz máme 0, hej? Kvôli Frankovi dákemu. Akože ja ho seknem trocha. Aha, tamto sú tie diamanty. Počkaj. Teraz berem tohto. Mám ho. Nie. Takže my máme 7, oni majú 2. To je celkom dobre. Blue team. Vyhrávame. Modrý tým vyhráva, yes. Poďte, zabite ho. Ale že som čekal. Poď. Zober. Nie, zabiť, obetovať. Tak sme obetovali sami seba. Akože oni vyhrajú. Ja viem, treba ich zabiť, Edgar vám chýba však. Hej, berte také diamonty do náručia. Tamto ten Frank. Oni vyhrajú. Vyhrali. No, ideme hrať ten ranked. To nezvládam, máme ešte toľko času. Vy to síce nevidíte, ale ešte máme pár minút. Práve 6 minút a pol ubehlo. Dobre. Hrať si ten ranked. Aj nové eventy. Takže ja teraz nejdem hrať. Toto mám už silver. Ešte na tento trakný. No, tak to super hru. Akože to nemyslíte vážne. Koho si na to zoberiem? Uvidíme. Dobre, bereme. Presne mohli padať. Ideme hrať. Dobre. Ja to som nečakal. Že mám takýchto silných. Dvoch epikov sú v tomto týme a jeden legendary. Frank, no dobre vedieš. Frank, dobre, my vyhráme. Teraz keď tu máme Franka, nie, rozsekať ich. Dobre, rozsekal som. Troch? Áno, troch. Takže spomnem si brata. Nereálneho. Ale veri ho. Ale že? Zabíjaj! Dobre, vyhráme. Hej, poďte, dávajte dačo. Dobre, vyhráme. Ešte pár chýba. Neviem, to budem ďalšie. Poďte. Vyhráme. Vyhrali sme. Toto je super. Toto je super. No, poď som už zabil. Poď. Bronz. Trojka. Dobre, a vidíte, už ma čaká silver. Dobre, tak ideme silver robiť. Vidíte, mám na trojke. Takže ideme robiť silver. Takže ideme dať silver. Takže bonus, ja neviem. Dobre. Zoberiem si takmer. Aj ten má 7 bloka. Dobre. Klasika. Vychoďte. Akože hej. To čo je v tom červenom týmu, akože down. No tak Diamond, vidíte. Už to vidím asi 10. krát. Nie, ale že ajajaj. Dobre. Oni vedia, akože oni vedú. Zabíjajte takých. Dobre, bráchy, stavnem semka, aby zbieral hĺbky. Brácha, ale vydrž dačo. Hneď si mi spadol, beb. Keď zabil som ho, nie. Oni majú 12, tak dačo robte s tým. Nie?
Robte dačo s tým, ja spustím slzy. Robte dačo s tým. Liep. Rob dačo s tým. Ja ich roztrieskať musím. Dobre. Robte iba. Bo vás rozdrtím. Poďte, dačo robte. Dačo robte akože oni, ne. Vidíte, toto je moja samota, akože zase som prepadol do... Ale neprepadol. Počkaj, prepadol, alebo nie. Neviem. Dobre, ešte máme 2 minúty, alebo 3. Neviem ako, ešte sú 13, neskúšal, ale skúsime 13 teraz, hej. No, zase to isté. Dobre. To isté obral Vera. Bereme. Je to už jedno. No, to už je fakt jedno. No poď. Hej, akože nemyslíš vážne. Tak dá čo dobre spadne. Yes! Toto... No, kde? Ide. Ale tak to je dobre. Dobre, ja už som pripravený. Mám pri sebe aj svoju kreditku, ak niečo zagetnúť bude treba. Tak popriaskam. Mám pripravenú kreditku, mám ešte 2 zody. Ajajaj, no tak to je dobré. Bad Boys. Milá Bad Boy skupina. Hej, akože ty zostan tam. Hej, akože, hej, dobre. Jem k sejfu. My to dáme. Akože, toto je najlepšie. Je... Aha, ja iný. Búchajte do toho čo najviac síl. A my sa zase k nás na sejfu dostali. Poďte, ja idem strážiť sejf. Poďte. My to dáme, ešte máme, no, pár minút. Hej, no, konečne skyneme to na čas. Dobre, poď, rýchlo. Dobre, takže video sa končí. Dajte odber, dajte like, sem nás z toho doberá tierov. Pozrite sa na kanál Studio Plangera. Zatiaľ, čau.